Keď si tam do seba bielkoviny, dáme tomu, dal si 100 gramov bielkovín do seba, aby sa vám to ľahko počítalo, tak telo využije 10% iba do svalov. To je malé množstvo. To je dosť malé. Lebo vlastne bez svalov by sme prežili. Keby tu som ja, bez svalu, či som dal žiadne svaly, ani sa nepohnem, by som tu vlastne trávil, existoval, musel by niekto krmiť a tak ďalej, ale prežil by som. Nepotrebujem svaly. A telo to vie, že ja tie svaly na prežitie nepotrebujem. Takže tam posíla len 10%. Malinko. 40 posíla na metabolické procesy. Čiže na bunkovú výmenu, na pálenie tukov, výmenu energie a tak ďalej. Na všetky metabolické procesy. Na zvyšných 50 je na to prežitie. To je na vnútorné orgány. Mozog, obličky, pečeň, vlastne na všetko, čo potrebuje fungovať vo vnútri. O týchto veciach sa dá ísť ešte viac do hĺbky. Ak chceš ísť v téme stravy a chudnutia viac do hĺbky, napíš do komentára slovo chudnem, ja ti pošlem link do mojej bezplatnej skupiny.